Nedeľa, deň bálu, posledné prípravy, všetci musia byť na svojom mieste, všetko sa musí lesknúť, byť sviatočné. U Domoňov na veselici musí byť všetko, ako sa patrí. Majú syna na ženenie. Na bál zvlášť nedočkavo čaká bohatá vdova Marča Petržľanová s 2 dcérami. V zrkadle preverená každá maličkosť. Vyfintená už by letela do Domoňov. Veď čože roky, na tie možno aj zabudnúť. A je tu príležitosť, aby si mládenci všimli aj jej už veľké a navidaj súce 2 dcéry. Kvitni, že mi kvitni drobná ratolieska, už mi dohorelo pri mej matky sviečka, už mi dohorelo na prostriedky dvora, keď som otvorila dvere zatvorila, už mi dohorelo na prostriedky dvora, keď som otvorila dvere zatvorila. Bohom ostávajte tieto naše kľúčky, čo vás otvorili moje biele rúčky. Bohom ostávajte tieto naše práky, čo vás prekračali moje biele nohy. Bohom ostávajte tieto naše práky, čo vás prekračali moje biele nohy. Slaviček nehorie, slaviček nevsteje, ide či nahoru spieva si veselie. Veselú mamička našu izbu máte, pokým má mamička, pokým doma máte. Veselú mamička našu izbu máte, pokým má mamička, pokým doma máte. Budeš ja v tej mojej materi, bude ma spomínať pri každej večeri, ako pri večeri, tak aj pri obede, kde sa moja dcera ponevierať bude. Ako pri večeri, tak aj pri obede, kde sa moja dcera ponevierať bude. Vážení prítomní, 17. už vybila. Čas je, aby zábava, čiže hroznový bál, začal. Ale najprv sa vám chce pán domáci, náš gazda, Ján Domoní, niekoľkými slovami prihovoriť. Nech sa páči, pán gazda, prosím. Milí prítomní, týmto hroznový bál môže začať.